Čo mal za podtlakovku? To asi si Tara zobral. Ukradol, ty vole. Pôjde Ujo za chvíľku, kývaj aj jemu, dobre? Kde čo s tou modrou Fiatkou ho brzdí? Toto je krása. Kývaj. A panda. Pozri, svieti aj tie horné očička. Tam, no tie zelené, čo má na strechu. Viem. Teraz tieto horné. Ten predok je krásny. Hm? Tento má dobrú košelu. Kúpim ti takú. Tento Mercedes je hrozný. To čo s tým spravil? No, hnus. Ajde, Luko, no. Pozri, kývaj, pozri. Čau. Pozri, ako dymia tej motorky. Dívaj, ako dymia tej motorky. Toto Volvo je krásne. A tento je dobrý aj s kurkom, však?